sme na gejpe, na partizánskom, chalani sa už pripravujú z ofi, poďme sa na ne pozrieť, ako im to ide. Tak Milo, povedz, čo? Čo je zápasom? Pocity. Ja keď cítim sa... super. Ja som to mu dal! Keď si nebola akcia, predstav, by tam tancovali deti, nejaký breakdance alebo ja neviem čo. A to už nehovorím o tom, že no, koncerty reperov nejakých. Jedno obdobie bolo také, že fičali judisti chodili, tí z Pezinka. Áno, Pezinka, čo to po Pezinka. No, tí chodili asi 2 roky v kuse na všetko. Ja vždycky na konci pištol nejaká hrana gumová, všetci sa postrieľali a že koniec. To som pozal už na svoje to ich vystúpenie. Ja mám stále kapuera. Zatretá, vy to si kapuera, vy pred môjim zápasom som to chcel. Predstavka, ideš ty a preto kapuera, páni, jebte, na to. A kúse ty istý a baví ich to, kúse dole na to. Fedo, tvoje super čo? Super to, volal s dôvodom. Všelijakých uvádzal, stále sa tie dôvody menili, ale tak som tu tak teraz sám. Tak kde ten, že... Smutný, no. Tak no. Takže takto. Ale takto doženiem, nikam mi to neujde, si myslím, tie zápasy, že doženieme to. Nie, Maťko? Sklamanie si hneď zajedol v reštike. Sklamanie som zajedol, ale keď som vás včera videl, tak by som sa trápil, tak s vami radšej sám, nevieš. Ale tak, bohužiaľ, tak takto to je. Sú chalani, ktorí, pre ktorých to proste není, vieš, nie je to šport pre každého, no. To si o tom myslím ja. Čiže budeš mať ako sám zápas, že? Sám, tieňovať. Koľka ty máš? Ja som pred Mirom. Po Mirovi. Má capoeira exibíciu. Exibíciu budem mať. Tak. Bez toho, že... No a teraz na 35 minút vidíte Ferak tieňuje. Ale musíš tam dať mes si jednu zápas. A potom by som ešte prehral, vieš? No. Ale remíza, a našer to, remíza. Čo chalanov čaká? Chalanov čaká a nemine určite vyhrajú všetci, som si úplne istý. Tuto má premiéru Šarpejko. MMA, čo si myslím, že ale nebude taká premiérka, lebo na zápase nemá, na grapplingoch a tak. Takže to vidím na nejaký triangel, aký on si to nepripúšťa, vieš. No ja skúsim niečo iné, triangle dávam. Chce mi to zaujímať. Niečo pre divákov? Nejakú kratičku? Ja vyskúšam, aby som podišiel trénerka na nejaký ground and pound, vieš. Ja si myslím na ten triangle, mali ten, neviem, to bude niečo stojí, nejaká vražda. Mani tentokrát nepotrebuje ani high kick, to bude round kick a ten bude na hlavu. To bude low kick, kámo. Lebo to je hobita, čo má. A Mirec? Mirec je svedomý, on to vládne, on si to ustraží úplne v pohode, si myslím, že si to je svoje.